Krásný den a vítám vás u dalšího Na slovíčko s Petrou. Dnes jsem si sem pozvala Silvu Mlynárovou a jako vždycky předám slovo Silvince, aby se nám představila, protože já vím, kdo je, ale vy to nevíte. I když možná tušíte podle toho, co má za sebou, ale vy, co nás jenom posloucháte, tak netušíte, co má Silva za sebou. Peti, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Je obrovskou cťou pre mňa, že teda môžem takto sa predstaviť a vlastne ukázať tú moju cestu. Takže áno, moje meno je Silvia Mlynárová. Možno niektorí ma poznajú práve v spojení s firmou LR. 15 rokov v podstate spolupracujem s touto firmou, ale naozaj v bežnom, reálnom živote som podnikateľka. Vlastne venujem sa obchodu, podnikaniu a venujem sa ľuďom, ktorí naozaj chcú žiť možno život troška iný ako bežní ľudia. Takže toto je v podstate tak asi predstavenie mňa a Peťka si mi dá nejaké otázky, na ktoré budem odpovedať a samozrejme budete vlastne vnímať tú moju cestu. Řekla jsi jiný než běžný život. Já jsem si to tady napsala. Co si pod tím máme představit? Co to je jiný než běžný život? Moje heslo je, že keď chce sa človek mať troška inak ako bežne, musí začať robiť veci inak ako bežní ľudia. A čo je iné, tak ja som vždy proste nemala v zamestnaní rada, keď mi niekto velil, keď som musela robiť to, čo si prajú iní ľudia. A vlastne tým pádom som si chcela ten svoj život určovať a viesť sama. Takže nechcela som vstávať na budík, chcela som vlastne žiť taký spokojný, neuponáhlaný život, ako to robia bežní ľudia. Takže naozaj ja som si nastavila svoju hlavu tak, že ja raz budem žiť spokojný, bežný život, ale iný ako to, čo vlastne sa deje v tom bežnom živote. Já jsem někde slyšela hlášku, že začala jsem podnikat proto, abych nedřela od rána do večera, ale já teď dřu od rána do půlnoci. Platilo to taky pro tebe, když jsi ze zaměstnání přešla na vlastní podnikání? No, toto, čo si teraz povedala ty, tak je to presne v klasickom podnikaní. A naozaj ľudia bežne poznajú buď zamestnanie, alebo podnikanie. A ja som tiež vlastne, keď som vstupovala do marketingu a vlastne do sieťového marketingu a multilevel marketingu, tak ja som vlastne túto branžu vôbec nepoznala a mala som z nej taký pocit, že je to niečo nekalé alebo že to ľudia nepoznajú, takže v podstate asi to nie je pre každého. Ale ja som naozaj nechcela presne to, čo si povedala ty, drieť od rána do večera. Takže ja síce som odišla zo zamestnania, ale ja som si v prvom rade zabezpečila diár, kde som si vlastne začala plánovať svoj život, svoje stretnutia, svoj osobný život, svoj voľný čas, koničky a tak ďalej. A chcela som naozaj to vybalansovať tak, aby som nepracovala od rána do večera, alebo v podstate po nociach, alebo cez víkendy a tak ďalej. Zo začiatku to bolo také, pretože multilevel marketing je práca ako každá iná, takže je potrebné sa jej venovať. To nie je o tom, že ja tu len sedím a rozprávam a teda peniaze mi prídu na účet len bez všetkého. To nie je pravda, to je mýtus. Ale v podstate bolo to iné, pretože ja v klasickom zamestnaní som naozaj pracovala na niekoho iného, na sny niekoho iného a ja som si tie svoje nemala čas plniť. Ty jsi říkala, že jsi si plánovala osobní život. To je docela dobrý tip, protože já třeba s tím zápasím. Mě ta moje práce natolik baví a pohlcuje, že zjišťuju, že já si zapomínám plánovat i čas na oběd. Dala by si posluchačkám nebo i posluchačům nějaké tipy, jak si udržet ten svůj čas, jak nemít pocit, že když si to tam vyblokuju pro svůj osobní čas v tom diáři, že se flákám?
Áno, a ja som to tak niekedy cítila, že keď som mala hodinku voľna a išla som len napríklad na prechádzku, tak som mala výčitky, že nerobím dosť alebo že nemám vyplnený ten čas. Ale potom som si uvedomila, že a prečo, kto by mal mi určovať, že v tom voľnom čase, čo mám robiť. Takže je to len o našej hlave, o našom nastavení, ako si to vlastne zorganizovať. A dnes už si dovolím aj robiť nič. Ja som sa niekedy čudovala, keď som sa mojej mladšej dcery pýtala, Simonka, čo robíš? A ona, že nič. A ja hovorím, a ako sa to dá robiť? A dnes sa veľmi teším, že aj nič je v podstate aktivita. Mm. Italové to mají krásně schrnuto do dolce far niente, krásné nic nedělání a že to je součástí života, že to je taková duševní hygiena. Jak dlouho ti trvalo přejít z toho zaměstnaneckého myšlení do podnikatelského, nebo respektive jak vypadal ten proces přechodu ze zaměstnání do vlastního podnikání? No, to bola taká dosť dlhá cesta. Ja si teda už nepamätám, koľko to bolo, ale áno, je veľmi podstatné zmeniť to myslenie a nastavenie z toho zamestnanca do toho podnikateľského myslenia alebo do toho myslenia, kedy vlastne si ja vediem a určujem, čo môžem a čo nie. Samozrejme v multilevel marketing my tu máme vždycky takých tých svojich mentorov, svojich sponzorov, ktorí už tú cestu prešli, takže nás tak nejak vedú a naozaj v multilevel marketingu je veľmi dôležité aj práca na sebe a osobný rozvoj. A toto bolo pre mňa, a ja vždy hovorím, že investícia nie na seba, ale do seba je to najlepšie, čo môže byť. Takže u nás to vzdelávanie je veľmi dôležité, pretože tam si človek tak nejak nastavuje tie svoje hranice, méty, ciele a vlastne u mňa to bolo postupne, ale trvalo to chvíľočku. Ty jsi mluvila o tom, že nejtěžší nebo jeden z těch bodů nebo z těch momentů přechodu ze zaměstnání do podnikání bylo uvědomit si, že ti nikdo nebude určovat, co můžeš a co nemůžeš dělat. Trvalo to dlouho, než ti to došlo? Jaký byl ten moment takového toho prozření, já vlastně určuju pravidla? Ja som veľmi rada a chodievala a chodievam na LR akcie, pretože vždy prednášajúci sú ľudia, ktorí sú zo života, z terénu. To nie sú žiadni teoretici. Takže už prešlapali tú cestu, alebo v podstate ukazujú nám to, čo im funguje. Takže v prvom rade som si založila diár a v ňom som si písala, lebo diár je môj šéf. Takže vlastne do neho som si vlastne vpisovala, ktoré stretnutia mám, kedy môžem ísť s manželom na obed, kedy v podstate môžem ísť s deťmi na nejaký krúžok alebo na nejakú akciu, kedy máme rodinnú oslavu a tak ďalej. Takže vlastne ten diár ma tak viedol po tej ceste, aby som sa vlastne krok po kroku tak nejak v tomto smere zaradila alebo v podstate zdokonalovala. Takže tvoje rada pro nás všechny, co to zatím tak plácáme s tím soukromým životem, je nejdřív zařaďte to, co je pro vás důležitý. Vy na prvním místě ve vašem diáři by nejdřív měly být vaše akce, váš čas a teprve potom to ostatní. Áno, tie priority si každý určuje sám. Ja som si uvedomila, že ja chcem niečo vybudovať a musím tomu venovať nejaký čas. Ja som vedela, že v multilevel marketingu sa dá vybudovať pasívny príjem a že potom človek môže oddychovať alebo venovať sa tomu, čomu sa chce venovať. Takže ja som si určila priority. Pre mňa bolo v prvom rade zdravie, rodina, práca a potom vlastne koničky. Samozrejme, tie priority sa časom menia,
ale povedala som si a určila som si, že venujem tomu nejaký čas a to robia aj zamestnanci, venujú svoj čas vlastne práci a väčšinou svojho času venujú práci. Aj tí podnikatelia, ako si hovorila, že oni vlastne sú vo svojej firme aj riaditelia, aj zamestnanci, aj v podstate upratovačka, proste manažment a tak ďalej a tak ďalej. Takže vlastne aj tak celý život venujeme tej svojej práci, tej svojej aktivite. Ale ja som tu našla niečo, čo bolo pre mňa veľmi zaujímavé, pretože ja vždy, keď som v nejakej práci pracovala, tak som bola naozaj 100%. Chcela som sa v tej práci zdokonaliť, chcela som byť dobrá v tej práci, ale ja som tu v podstate našla v multilevel marketingu a v spolupráci s firmou LR životný štýl. Ja v podstate ani nevnímam, že pracujem, pretože ja milujem to, čo robím a robím to, čo milujem. Takže dnes už nemôžem hovoriť, že rozdeľujem prácu a svoj súkromný život a čas, lebo v podstate všetko súvisí jedno s druhým. V tomhle tě chápu, nebo v tohle tě maximálně rozumím, protože i moje práce je pro mě koníčkem a právě proto mám tak zatěžko oddělovat ten svůj čas pro sebe, protože mě to, co dělám, neskutečně naplňuje. A já bych se ještě vrátila k tomu, že si říkala, zdraví, rodina, práce, to jsou takové ty tři priority. A pak přijdou koníčky. Tak by mě zajímalo, jaký máš koníčky. No, tak to si ma dobehla, pretože ja naozaj tú svoju prácu beriem aj ako koníček. Ja milujem stretávať sa s ľuďmi, milujem proste rozhovory s nimi, milujem do hĺbky naozaj rozoberať rôzne témy. Mám veľmi rada čítanie kníh, osobný rozvoj. Nečítam veľakrát romány, ale skôr naozaj to, čo mi prinesie možno také tie čriepky alebo živnú pôdu na to, aby som vlastne to potom vedela odovzdať ďalej. Mám veľmi rada prírodu, tam chodím vlastne načerpať energiu. Mám veľmi rada ticho, naozaj taký ten priestor, kde môžem vyčistiť hlavu, relaxovať, dýchať, meditovať. Toto sú moje také veci, ktoré sú možno nie materiálne, hmatateľné, ale skôr také iné pre mňa. Takové jako dosycování toho, co je. A ono to ale i souvisí i s tím, co děláš, protože co já vím o LR, tak je to o zdraví a o kráse vnitřní, takže no to jde v ruku v ruce. Ty jsi taky říkala, že nejdůležitější pro tebe a vůbec pro tu firmu, pro kterou pracuješ, je vzdělávání, osobní rozvoj. Vzpomínáš si na nějaké momenty v životě nebo během té tvé cesty, který kurz nebo momenty, které ti úplně otevřely oči, takové jako aha momenty, kdy ti doteklo něco, kdy ti něco docvaklo, co ti pomohlo v tvé cestě? Určite áno. Samozrejme, že počas tej cesty som prešla čímkoľvek. Zo začiatku to boli naozaj LR akcie, pretože tak ako už som hovorila, tí naši prednášajúci školitelia sú naozaj ľudia s veľkým srdcom, odovzdávajú to s radosťou. A vždy na velikánskych akciách sme mali vždy pozvaných speakerov, či to bolo už z osobného rozvoja, alebo v podstate naozaj z inej branže, z športovcov, ktorí vlastne aj pri tom športe sa dá porovnať ten úspech, tá cesta vlastne práve s touto značkou a s tým, čomu sa venujem a robím. A potom vlastne už som videla, že potrebujem aj niečo viac. A tým pádom som vlastne začala chodiť na rôzne akcie osobného rozvoja. Počas covidu som cítila, že potrebujem nejakú zmenu alebo proste niečo ešte doplniť do toho svojho života. Takže vlastne som bola kaučovaná. No a v poslednej dobe som vlastne bola na kurze aj u teba a mne každé jedno vzdelávanie dáva naozaj veľmi veľa.
My jsme tady mluvili o kurzech, ale mě by zajímalo vlastně ta největší změna ve tvém myšlení, která se odehrála, když jsi se pustila do vlastního podnikání. Já jsem se tě ptala na kurzy, seberozvoj, ale který byl takový ten obrovský aha moment v tvý hlavě, třeba který, buď to byl kurz, nebo koučování, nebo cokoliv, co to bylo, co ti otevřelo hlavu a myšlení jiným způsobem. Vzpomínáš si na to? Konkrétne asi nie, ale bol to taký proces. Samozrejme, to myslenie zamestnanca je úplne iné, pretože tam je človek tak nejak vedený, hej? Vykonáva to, čo mu teda nariadia, príde domov a vlastne zase vykonáva tak mechanicky a stereotypne všetky tie veci, ktoré patria do tých povinností rodiny, ženy, mamy a tak ďalej. Takže vlastne tu som si uvedomila, že musím začať úplne inak rozmýšľať, že vlastne ten život je o mne a nie o nikom inom. To znamená, že ja som začala vnímať, že všetky odpovede mám v sebe, len momentálne ich neviem možno nejak použiť. Ale vlastne práve rôznymi kaučovacími proste mentoringom, coachingom som vlastne začala odkrývať v sebe tie jednak dary, jednak vlastne to, čo vo mne je, po čom túžim a začala som vlastne si ako keby dovolovať fungovať inak ako doteraz. A to bol pre mňa zo začiatku naozaj taký šok, že môžem. Veď v podstate ja som na to nebola naučená. Ani rodičia nás tak nenaučili. Aj keď som sa vydala, chcela som si vytvoriť tú svoju rodinu, tak vlastne mala som nejaké zaužívané vzorce, ale zrazu som zistila, že ja tie vzorce môžem porušiť a môžem si vytvoriť svoje. A to bolo pre mňa naozaj také až čarovné, až zimomriavky mám teraz, že keď nad tým uvažujem, že keď som si dovolila, a to bol asi ten moment, kedy som začala úplne inak rozmýšľať, že ja nemusím ráno vstať na budík, že ja nemusím mať stretnutie hneď o 8, že ja sa môžem v kľude naraňajkovať, že ja môžem mať stretnutie aj večer o 5, keď deti sú už doma. A to bolo pre mňa také, že wow. To si myslím, že asi byl ten největší moment. A já si pamatuju, když mně došlo, že já nemusím být zaměstnaná taky. Když jsem přešla na volnou nohu, a tak mi taky došlo, ale já vlastně nemusím. Ježiš, to je skvělý, protože celý život jsem taky jela jak ta veverka v tom kolečku podle pravidel nějakých, podle něčeho a najednou mi došlo a vím, že to byl obrovský moment pro mě. Proto se furt na ní ptám, protože si myslím, že ta cesta ze zaměstnání k vlastnímu podnikání nebo k volné noze, nebo jak to nazvat, je taky o osobní odvaze. A ten moment, kdy ti to dojde, já to přirovnávám, když jsem si ve Švédsku udělala řidičák, tak ve Švédsku je to tak, že taky můžeš chodit do autoškoly, ale většinou to lidi dělají, že řídí s někým, kdo už ten řidičák má, takový ten supervisor tam. A když jsem udělala řidičák, tak mi manžel řekl, tady máš klíčky od auta a jdi. On vždycky byl tam se mnou, že jo, vždycky seděl vedle mě. A já jsem si sedla za ten volant a vyjela jsem a říkám, Ježišmar, já jsem tu sama, to já nemůžu. Takže jsem zajela do nejbližší školky u nás tam ve vesnici, kde jsme bydleli, protože jsem tam měla kamarádky a kecala jsem tam 2 hodiny. Vrátila jsem se za 2 hodiny domů a manžel říká, tak kde jsi všude byla? Říkám 150 metrů ve školce, páč jsem se neodvážila dál sama. Tak, a Ale je to to o je tej odvahe. přesně, a je to o tom, že každý den o trošku kousek dál a najednou zjistíš za rok, že jsi vlastně úplně jiný člověk. Mě zaujalo ještě to, že jsi říkala, že jsi začala objevovat svoje dary. Jaký jsou ty tvoje dary? No, niekedy to bolo veľký problém vôbec to pomenovať. Ja si pamätám, keď som bola na jednej akcii s mojim sponzorom a tam sme mali napísať, v čom sme dobrí, 10 vlastností. A ja som tak pozerala, všetci písali, ja som mala čistý papier. A ja som absolútne nevedela pomenovať, v čom som dobrá, alebo výnimočná, alebo teda, aké tie dary sú vo mne. A môj sponzor sa na mňa pozrel a povedala mi, že ty
ty fakt nič nevie, akože ty nevieš a hovorím nie. A hovorím, a ty ma ako vnímaš? A ona začala teda mi to vymenovávať a ja že, aha, áno, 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 áno. Takže bolo to naozaj také zaujímavé, že veľakrát nevieme vôbec ani pomenovať a vôbec sa nepoznáme, kým sme. Dnes naozaj už viem, že som človek, ktorý vie dopriať ľuďom, vie ich viesť, vie organizovať, vie v podstate sa zorganizovať aj sám. Som v podstate človek, ktorý vie pomáhať. Takže všetky atributy, ktoré ma presne viedli aj k tejto značke, pretože aj LR je presne o zdraví, o kráse, o pomoci, o poslaní, um, o možnostiach, o hľadaní, o sebarozvoji, o vnímaní, o nachádzaní. To je proste, naozaj sú to veci, ktoré väčšinou ženy túžia potom, ale boja sa toho. A ja som počula jednu krásnu myšlienku, keď som vlastne sa aj začala venovať sama sebe, že dovol si. Strach je len v podstate emócia. Predstav si, že si na lúke, ktorá je velikánska, je to obrovský priestor a tam si môžeš tvoriť sama, tam môžeš budovať. Všetko je možné, len to proste zo seba pusť. Teď si řekla krásnou myšlenku, že všechno je možný. Jenom si to dovol. A na to já narážím u spoustu mých klientek nebo spoustu žen, se kterými se setkávám, že si to nechtějí dovolit. A já si tu myšlenku potom zapíšu, protože to si myslím, že je taková jako červená nit našeho rozhovoru. Všechno je možné, jenom si to musíš dovolit. To je nádherný. Já bych se pomalu dostala k boření profesních mýtů, protože my se dneska věnujeme síťovému marketingu, ale taky současně přechodu ze zaměstnání do vlastního biznisu. Tak co jsi si pro nás připravila, Silvi? No, v prvom rade, že multilevel je možno nejaký podvod, alebo že je to pre vyvolených a že nie každý v tomto smere uspeje. Tak Tak pojďme to vzít toto... jeden po druhý. Tak ten první. Takže toto je v podstate pre mňa, aj pre mňa teda na začiatku to bolo také, ja som tiež multilevel marketing, a to už som tu spomínala, vnímala možno akože nie je to pre každého, toto nie je pre mňa. Presne keď bola mi predstavená príležitosť, tak ja som povedala, toto nie je pre mňa. Ale v podstate, keď to človek nevyskúša, ako bude vedieť, či je to pre neho alebo nie? Hej, to je v podstate aj s zamestnaním, s podnikaním. Keď ja nevyskúšam, tak ja nebudem vedieť, či je to pre mňa. Áno, ja súhlasím, nie je to pre každého. Môj manžel to krásne vždy vystihne. Silvi, nemôže každý robiť to, čo robíš ty, pretože potrebujeme aj kuchára, aj smetiara, aj v podstate predavačku. Ja s tým úplne súhlasím. Ale toto môže byť pre niekoho možno ako vedľajší príjem, ako možno taká barlička, ako dnes ľudia potrebujú možno viac peňazí do svojich životov, tak vlastne ako taký vedľajšak, bočak. Alebo v podstate naozaj, že tu človek sa naučí inak rozmýšľať, inak myslieť, že vlastne je to taká práca na sebe. Pretože ja som vždycky chcela vysokú školu, ale dneska titul vám nezabezpečuje to, že budete bohatí, že budete žiť krásny život. Ja dnes mám vysokú školu života absolvovanú a naozaj v LR som našla jednak tú možnosť komunikácie, vnímania toho človeka úplne inak, počúvanie, načúvanie. Takže vlastne multilevel je jedna nádherná profesia, kde sa človek môže realizovať akýmkoľvek spôsobom a nie je to pre vyvolených. Je to pre každého, ale určite to každý v podstate nebude takto vnímať. Takže to byl mýtus, že je to jenom pro vyvolené. Jaký mýtus číslo 2 pro nás máš? Ďalší mýtus je o tom, že multilevel je možno niečo, čo
vás nevie zabezpečiť, alebo že si tu neviete vytvoriť pasívny príjem, alebo že vám to nezabezpečí tú slobodu. Ja som v podstate príkladom toho, že som obyčajný človek. Som dievča, ktoré bolo vychované v bežnej rodine. Mám 3 sestry. Môj otec a mamka vôbec nikdy nepodnikali, takže nemala som možnosť takéto niečo, ale dnes vnímam, že je to možné. A že keď človek krok po kroku robí to, čo ho baví a miluje to, čo teda robí, tak vlastne tie výsledky sa tu jednoznačne ukážu. A jednoznačne môžem povedať, že si tu človek vie vybudovať, tak ako v podnikaní si vie vybudovať nejaký majetok, alebo v podstate naozaj to bohatstvo, tak vlastne aj v multileveli sa dá takto vlastne živiť a vybudovať bohatstvo. A vlastne poznám kopec ľudí, ktorí takto žijú a vlastne multilevel marketing ich zabezpečil a vlastne vytvorili si pasívny príjem. A ja vždy hovorím, že pasívny príjem je pre mňa niečo, čo mi zabezpečuje slobodu, jednak časovú, aj tú finančnú. Takže určitě ano. Tak to byl mýtus, že se nedá vybudovat pasivní příjem, ovšem já bych k tomu dodala, ani tady, nebo i tady platí bez práce nejsou koláče. Jo? Aby si to Presne, někdo nepředstavoval tak. Přidám určite se do áno. multilevelu a teď si sednu a ono mi to bude samo skákat. Nie, je to práca ako každá iná, to už som spomínala, Mm. že v podstate ľudia, ktorí si myslia, a to sú práve tí, ktorí si myslia, že multilevel je v podstate niečo, kde sa prihlásim a bude všetko samo, tak nie. Tu ľudia nepracujú na nikoho ani pre nikoho. Tu v podstate idete za tým svojim cieľom a či idete sami alebo v podstate s niekým, akurát to, že je to sieťový marketing, takže vlastně je to o sieti. A krásně si nám nahrála teď na mýtus číslo 3. Tak byl takový hezký oslý můstek. Já ho tady mám napsaný, ale tak jsem s ním, Silvi. Co je mýtus A, číslo 3, takový ten slavný? a to bolo čo teda teraz? Že síťový Pripomeň mi. marketing je pyramida a že je to podvod. Mhm. Nie je to pyramída a nie je to podvod. Áno, niekedy možno za socializmu, alebo v podstate keď to prišlo z Ameriky, tak vlastne takto to vnímali ľudia, pretože vkladali nejaké peniaze do toho a vlastne museli nájsť ďalších, aby sa im niečo vrátilo. Dnes to už tak nie je a tu vlastne je to, by som povedala, pyramída otočená naopak, pretože pyramídu máme každý z nás v každom obore, kde vlastne pracujeme, čomu sa venujeme a vlastne aj v rodine, aj v prírode je pyramída. Hej, vlastne vždycky je to o tom, že v školstve máme učiteľky, potom sú tam vlastne riaditeľky, je tam nejaký kraj, okres, kraj a potom je tam vlastne mesto a vlastne máme ministra. Takže v podstate všade je pyramída, ale tu človek má štartovaciu čiaru rovnakú ako ten, kto prišiel do toho sieťového marketingu možno skôr, možno v inom meste, možno v inom čase, v inom období, ale tu svojou aktivitou, pracovitosťou, usilovnosťou, výdržou, vierou vlastne môže vybudovať naozaj a dostať sa až vlastne na vrchol tej pyramídy. A tá pyramída nemá strop. Tu naozaj človek môže naozaj ísť tou svojou cestou a vlastne ukazovať tú príležitosť akýmkoľvek ľuďom alebo teda rôznym skupinám ľudí. Zase jsme zpátky u toho, když je tvoje práce něco, co tě naplňuje, co tě baví, pro co hoříš, tak je jedno cokoliv, co děláš, tak v ní uspěješ. Tak, presne tak. A ja som tu vnímala, že ja som nehľadala proste, že je to pyramída. Videla som funkčný systém, videla som kvalitné produkty v oblasti zdravia a krásy. Tie, ktoré mám dnes, alebo ktoré som mala
vtedy v kúpeľni, ktoré som nakupovala v bežnej sieti a možno mi nerobili tak dobre, alebo nemala som z nich taký úžitok, ako v podstate to vnímam teraz. A naozaj ja 15 rokov som nenakúpila v lekárni, v drogerii, v parfumerii, nakupujem si v svojej firme a vlastne tú kvalitu, ktorú používam na pleť, na vlasy, do tela, tak vlastne ukazujem, aby mali možnosť aj ďalší to používať a užívať. Mhm. Tak to byla část, kdy jsme zbořili profesní mýty. Je to jenom pro vyvolené, nedá se vybudovat pasivní příjem a je to pyramida. Tak a teď nás čeká část série 5 rychlých otázek a odpovědí kategorie kočka nebo pes. Jsi připravená, Silvi? Áno, nech sa páči. Kočka nebo pes? Pes. Hora nebo údolí? Údolí. Plavu nebo lítám? Lítam. Kovboj nebo indián? Indián. Stín anebo mlha? Stín. Výborně. A máš to za sebou. No a nás už teď čeká úplně poslední část a to je propagace na plné pecky. Co pro nás máš, co pro nás chystáš a kde tě můžou diváci a posluchači najít, Silvi? Tak, ja som v podstate každý deň v teréne. To, čo som povedala, že milujem prácu s ľuďmi a milujem ľudí, tak to v podstate aj robím dennodenne. Takže či už mám svoje webináre, semináre v rôznych mestách, na rôznych miestach, ale čo vlastne s firmou LR pripravujeme v najbližšom období, je 18.4. ma môžu vidieť na veľkej akcii v Bratislave, tak tam vlastne budem so značkou LR. Potom vlastne pripravujem aj ja so svojimi ženami, so svojím tímom akciu SWEP, takže výmenu oblečenia, ktorá bude 6. marca v Spišskej Novej Vsi. A tam vlastne naozaj je to o komunite žien, kde sa môžu cítiť bezpečne, kde môžu prísť, vymeniť si oblečenie, ale aj v podstate podebatiť, porozprávať, vidieť, akým spôsobom žijeme my, čo nás trápi, čím žijeme. Proste naozaj také tie bežné debaty, aby sme sa viac spoznali. Takže to bude ďalšia akcia a určite ma môžete vidieť aj 28. apríla v Prahe, pretože pripravujem jednu úžasnú akciu s zaujímavou ženou, ktorá sa zaujíma o energie a vlastne spojíme aj vlastne tú energiu s tou mojou značkou, s ktorou vlastne spolupracujem. Takže to sú vlastne také tie akcie na najbližšie obdobie. Výborně, děkuju. Pošli mi odkazy, já je dám do popisku pod video. A nám nezbývá, než se pomalu rozloučit. Dnešní povídání se mnou totálně nastydlou, jak jste si asi všimli, včetně technického výpadku, nám nezabránilo v tom, abychom vám nahráli tohleto krásné povídání se Silvou. Inspirující téma bylo přechod ze zaměstnání do vlastního podnikání. A já, než se ještě rozloučím, tak bych ti, Silvi, ráda předala slovo a pak to uzavřu. Peti, ja veľmi pekne ďakujem za túto príležitosť, za to, že som ťa mala možnosť spoznať a že si mi dala opäť taký pohľad na život, že všetko je možné a preto tento odkaz by som veľmi rada odovzdala aj ďalej. Nech sa šíri ďalej, pretože naozaj v dnešnej dobe si ľudia môžu dovoliť všetko, len treba pustiť úzdu tých svojich možností. Děkuju. Já bych zopakovala ještě jednou to tvoje motto. Všechno je možné, jen si to musíš dovolit. To je nádherný. A s tím bych se ráda rozloučila i s vámi, kdo jste nás sledovali a budu se zase těšit příště na slovíčko s Petrou, tentokrát snad už bez rýmy. Mějte se nádherně a krásný den. Ďakujem veľmi pekne.